Ahoj, vítaj pri 21. dni spustenia AI modelky z 0 na čo najrýchlejších $10,000 a momentálne sme na 80% dan, čiže $8,011. Je to úplne insane, v podstate za 20 dní, lebo teraz je ešte ráno a ešte niekto môže doposlať peniaze. Naposledy som točil video 7 dní dozadu, za týchto 7 dní sme dostali nejakých $1,700 a prišiel top spender, nejaký nový typek proste, ktorý poslal $1,200. Tento typek normálne napísal tej modelke, prvý deň nič nekupoval, ďalší deň kúpil za nejakých asi $200 a potom ďalší deň jej napísal o celý album a poslal $500 tips. Na konci tejto výzvy aj ukážem presný chat s týmto typkom, aby ste videli, ako sa v úvodzovkách títo top spendery alebo ľudia, ktorí sú Wales a posielajú veľa peňazí, správajú. Chcem v tomto videu prebrať tú vec, ktorá sa opakuje neustále dookola v AI modelkách, aké sú plusy, minusy. V podstate tie minusy o tých nikto nehovorí, takže si myslím, že je na čase to povedať nahlas, pretože túto výzvu, ktorú robím s AI modelkou z 0 na 10,000 na svete nikto nerobí. Čiže o čom je AIOFM? AIOFM je jedna a tá istá vec dookola. Treba si vytvoriť modelku. Tú modelku treba vytvoriť na základe toho, aby mala predispozíciu úspäť a mohla neustále monetizovať ľudí na markete, samozrejme čo najdlhšie. Nechceme vytvoriť modelku, ktorá nám zarobí peniaze jeden mesiac a potom úplne že zdochne. Snažíme sa tú modelku vytvoriť na základe niečoho, čo by malo buď nejakú históriu zo sieti, že už vidíme, že to funguje, alebo niekto má nejakú brutálnu predlohu a veríme tomu. Opäť odporúčam prípadne spolupracovať s niekým, kto má skúsenosti a verím, že veľa ľudí ti dokáže poradiť nesprávne, pretože len predávajú nejaké informácie, kde mali nejaký úspech, že zarobili $1,000 s AI modelkami, ale potom keď si od nich reálne kúpiš produkt, tak mali jednorázový úspech. Ja sa tu snažím dokázať to, že AI modelky dokážu fungovať dlhodobo a dokážu fungovať konzistentne. Na základe tejto série, kde sme toto spustili v podstate od nuly, áno, bolo tam na začiatku jedno platené promo, ktoré sa na tom účte spravilo, ale myslím si, že to neznamená nič, pretože to platené promo by skončilo prvý deň po tých $1,000, keď by som nemal žiaden systém. Aj to k tým $1,000 by som sa nedostal, keby nemám tú skúsenosť. A potom tam bol $2,000 deň, teraz bol ďalší $1,000 deň, bolo tam niekoľko $500 dní. Takže to je to, o čom sa snažím hovoriť a preto hovorím, že pracovať s ľuďmi, ktorí majú skúsenosť. Keď začneš sám, začneš veci skúšať, tak určite ti to odporúčam skúšať. Prípadne môžeš začať sám, ale veľa z toho času bude zmarnených tým, čo ti ten človek dokáže pomôcť vyriešiť i hneď. A miesto toho, aby si to skúšal pokus omyl, čo sa môže stať na začiatku pri sieťach, môže sa to stať celkovo pri marketingu, keď budeš pokračovať. Lebo keď nevieš úplne, čo funguje, aký systém na tých sieťach treba spraviť a ten systém nie je až tak zložitý, pretože každá modelka má jeden cieľ a to je byť virálna a mať čo najviac sledovateľov, ktorých potom môžeš konvertovať na platených zákazníkov. Tá najdôležitejšia vec je v podstate ako keby strieľať tie náboje do prázdna. Väčšia pravdepodobnosť je, že trafíš, chápeš, aj keď si nikdy v živote nestrieľal a teraz to ideš robiť, tak väčšia pravdepodobnosť je, že netrafíš, to video nebude virálne. To sa samozrejme stáva aj mne. To je úplne že bežná vec, vôbec sa toho nemusíš bať a nikto ti za to nebude nadávať, robíš to anonymne. Proste treba skúšať. Ja si myslím, že o tom je to celkovo nielen v AI modelkách, ale aj o živote, ale o tom potom. No a v podstate sa to posunie ďalej, začne sa ti dariť, zistíš, že ktoré veci fungujú, začneš mať dosahy a potom sa začneš učiť, ako konvertovať tých ľudí. Napríklad bol chatter odo mňa na tomto účte Slovák, písal tu, hej, dal som proste mladý chalan, tak som ho tu dal, naučil sa chatovať, vyčetoval nejakých pár stoviek až $1,000, spustil svoju AI modelku, lebo je u mňa v private group a ten chalan sa mu podarilo dať $200 za prvé 3 dní, ako spustil svoju AI modelku. Instagram už mal nejaké 2 týždne, ale aj tak chápeš proste a povedal mi, že díky kámo, že u mňa si zarobil nejaké peniaze, ale oveľa väčšiu hodnotu ako tie peniaze mu dali tie skúsenosti, ktoré som mu dal buď cez private group, pretože ja som mu priamo neukazoval na tomto účte, čo má robiť. Vieš, on tu bol len ako chatter, to znamená, že on prišiel a on písal. Hlavné informácie mu dali private group a potom tie sekundárne informácie mu dali to, že videl, ako fungujú tie veľké účty celkovo, ako je to na pozadí a to aj pripravujem do private group, že všetkým členom zdokumentujem celú túto sériu, čo sme presne ako robili kde, tak aby sme sa dostali k tým $10,000. Čo si myslím, že $10,000, ja neviem, koľko to skončí, ale povedzme, ak sa nám to aj podarí do 30 dní so skúsenosťou, samozrejme nie bez skúsenosti, nechcem tu klamať a niekomu sľubovať $10,000 hneď, tak je ako nehorázny úspech na základe toho, že sa snažím ukázať a potvrdiť nielen to, že AI modelky fungujú, ale aj to, že ich reálne viem ovládať, pretože na svete je veľa ľudí, ktorí len hovoria niektoré veci a bohužiaľ sa do týchto ľudí ako nejakým spôsobom zaradzujem aj ja, pretože aj ja predávam infoprodukt, ten produkt predávam na základe toho, že je to v úvodzovkách ako keby skupina, chápeš, alebo kurz, kde ľudí niečo učím. To znamená, že automaticky tam môžu byť nejaké predsudky. Ešte k tomu AI OFM sa môžeš pýtať, či to legálne, ale keď reálne vytváraš podľa toho postupu, ktorý mám v skupine, to znamená, že ten postup je 100% legalizovaný. Niektorí iní ľudia môžu pridávať aj postup, že kradneš identity a teda. Dával by som si pozor na to kradnutie identity. Mohol by tam vzniknúť nejaký problém a to nikto nechce. No a keď to robíš podľa tohto legálneho postupu, proste ďalej pokračuješ, začneš mať dosahy, začneš mať nejaké predaje, tak naozaj tú revenue vieš vyšplhať. Naozaj v tých
tých účtoch vidno proces, progres a nejaký neustály rast na základe toho, ako sa tomu venuješ. A ja vôbec nikomu nehovorím, že z začiatku musíš mať nejaký profi setup. Začal by som asi s čímkoľvek, keby mám proste programy, tak by som začal hneď generovať a pridávať a učiť sa, pretože všetko v tomto odvetví je proste o vedomostiach, ktoré máš k dispozícii, ale potom len o praxi. Vieš, že pokiaľ bez praxe, proste pokiaľ nebudeš generovať, pokiaľ nebudeš skúšať marketing, aj keď zlyháš, no a čo vieš, že tak zlyháš, tak sa niečo posere, alebo nebudeš mať dosahy, však to je bezstresné. Keď jedno reelsko alebo aj 10 reelsiek budú mať, že 100 alebo 200 dosahov, tak nič sa nedieje. To ako nemení nič na tom, že ten profil sa stále môže dostať na 100 000 dosahy. Tak ako to dokážu naše účty a všetko som to tu zdieľal, v podstate je to možné. Nemám žiadnu odbornú akože prax na toto, len som neustále dookola robil niečo, čo som myslel, že by mohlo fungovať a funguje. Najdôležitejšia vec, ktorú chcem ešte podotknúť takto ku koncu, tak je to, že každý toto robí ako side hustle. Nikto nemá AI modelky ako primárnu prácu. Každý začne s AI modelkami, venuje sa tomu popri práci, popri škole, popri vlastných povinností ako niečo, čo mu dáva 2 hodiny denne, alebo aj keď nemá čas niekedy, tak si to predrobí dopredu, chápeš? Nežij v predstave takej, že teraz musíš byť profesionál ako ja, aj keď ja to tu tak ukazujem a snažím sa transparentne povedať plusy, minusy aj čísla. Od tohto sa neodrážaj, pretože porovnáš seba v bode 1 s niekým, kto je v bode 50, lebo už na tom roku sa pracuje. Odrážal by som sa od toho, že začať to s tým, že popri práci side hustle dá sa to rozbehnúť. Tvorba modelky, keď máš všetky materiály a tutoriály, fakt, že len kopíruješ napríklad nejako je v private group, trvá menej ako hodinu. Potom samozrejme tvorba fotiek, videí, tam sa ten čas nejaký ďalší nastradá, ale stále do tých 2 hodín denne sa vieš zmestiť na to, aby si to začal a rozbehol. Nehovorím, že musíš proste hneď tam mať 24/7 chatting, pretože akýkoľvek subscriber ti na ten účet príde a ty mu odpíšeš a dohodneš si s ním nejaký čas, či už dnes alebo zajtra a budeš si s ním písať a budeš ho predávať, tak ten človek si od teba kúpi, pretože tá modelka s ním komunikuje a ten čas je dopredu dohodnutý, rozumieš? To znamená, že aj keby tam prišlo 20 ľudí, s 20 ľuďmi sa vždycky dohodol čas, kedy majú byť online a kedy sa má s nimi chatovať, to sa zmestí do toho časového okienka, o ktorom sa teraz bavíme. Samozrejme je lepší ten 24/7 chatting, ale to ti neodporúčam predtým, než tam budeš mať nejakú obrovskú trafik, ktorú tam doručíš, ako sa snažíme napríklad my. Toto je všetko ako o procese, v ktorom sa momentálne aj ja nachádzam a nejak tým procesom prebieham, že ja už viem, ako launchnúť úplne nový účet od nuly, ako sa na tom účte správať, keď tam je prvých $5,000, ako sa na tom účte správať, keď tam je prvých $10,000 a tak ďalej, a keď to rastie. Takto som to rozdelil na konkrétne kroky a takto vysvetľujem aj ľuďom v private group, teda aspoň sa snažím, ako sa správať, keď tam je $1,000 revenue, $2-3 000 revenue, keď ten účet rastie ďalej, alebo keď úplne začína od nuly a v podstate aj po krokoch, ako to tých konkrétnych ľudí učím. Že tak, toto video bolo len o tom, že som chcel povedať, že sa naša revenue posunula a táto séria si myslím, že je čo skoro pri konci, pretože tam chýba $2,000. Ďakujem, že si pozrel toto video a ak ma môžeš sledovať na sieťach, budem za to rád. Ak ťa zaujíma private group, napíš mi, dám ti informácie a peace.